Veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. Začnime našu hodinu modlitbou. Ďakujeme ti, Otče, za prítomných v triede a za krásnu satelitnú triedu od pobrežia k pobrežiu. Vďaka, že môžeme študovať slovo meniace životy, otvárať naše vnútro poznaniu a zázračne otvárať srdcia, aby sme mohli poznať. Ďakujeme za tvoje požehnanie každému študujúcemu. A všetci povedali, rád vás vidím, aká skvelá trieda tu s nami. Sú štúdia a potom sú štúdia. Púšťame sa do najzložitejšieho štúdia. Študujeme najvyššieho Boha. Prosíme Pána, aby nám to objasnil tak, ako chce, aby sme to pochopili. Veríme, že v ďalších lekciách získame inšpiráciu a poznanie, ktoré nás poteší a priblíži k najvyššiemu Bohu. A na strane 5 vašich osnov je veľmi ambiciózne snažiť sa preskúmať mocného Elohima. Jedno je poznať históriu, ako je zapísaná, iné je skúmať toho, kto ju stvoril. To je snaha poznať Boha. Je to rozsiahla štúdia toho, čo nazývame teizmom alebo prvkami božstva. Človek musí myslieť a modliť sa opatrne, keď pristupuje k tejto téme. Dozviete sa veľa nového o Najvyššom, hlavne ako k nemu pristupujú Židia, ktorí ho poznajú najlepšie. Pracovali na tom dlhšie. Žiadni ľudia či civilizácia v histórii nepresiahli svoj dosah po Najvyššom. Tu by ste mali, ak máte fixku, zakrúžkovať celú tú vec, lebo je to pravda. V dejinách sa žiadny ľud, rasa či civilizácia nepovzniesli nad svoj dosah po Najvyššom. Veľká reformácia priviedla svet na vrchol v umení a inom, lebo ľudia siahali po Najvyššom. Nešli opačným smerom, ale siahali po Najvyššom. Boh sa zjavoval cez veľkú reformáciu a to bolo obdobie najväčšieho rozkvetu umenia a hudby v histórii. Keď skúmame nekonečno za prvou a druhou dimenziou, v ktorých zvyčajne fungujeme, objavujeme večnú realitu. Tu by sme mali nakresliť ďalší kruh a venovať čas hľadaniu po takomto vyhlásení. Keď presiahneme fyzické a duchovné ja, posúvame sa k štúdiu večnej reality, ktorou je Boh. Najväčší boj človeka od stvorenia dodnes je poznať Boha, poznať Najvyššieho. Či už v Indii, Afrike, Južnej či Severnej Amerike, najväčším bojom človeka je hľadanie Boha. Štúdium Najvyššieho je pre človeka tým najzmysluplnejším bádaním. Môže študovať vedu, no nakoniec potrebuje Boha. Môže skúmať rôzne prvky tvorby a činnosti, ale v konečnom dôsledku potrebuje Boha. A preto je také dôležité študovať. Človek hľadal veľkého večného Boha mnohými spôsobmi. Boh hovorí v liste Rimanom 1.21 o prvých generáciách. Hoci poznali Boha, neoslavovali ho ako Boha, ani mu neboli vďační.
ale stali sa prázdnymi v predstavách a ich hlúpe srdce sa zatemnilo. Bol čas, keď celé ľudstvo na zemi malo poznanie o Bohu. Biblia však hovorí, že hoci poznali Boha, nedali mu správne miesto v živote, neoslavovali ho ako Boha. A neboli vďační za to, že majú Boha. Potom sa oddali vlastným prázdnym predstavám. To značí, že pohanstvo je prázdna predstava a ich predkovia kedysi mali vzťah s najvyšším Bohom. Vraciame sa k pravde, ktorú mal Adam, Noé a Abraham. Ak človek hľadá konečnú pravdu, narazí na numinózne, niečo nepochopiteľné, čo presahuje jeho skúsenosť. V tomto bode sa nevzdáme. Prirodzený človek sa vzdá, vedecký človek by sa mohol vzdať. Ale keď prídeme na miesto, kde nerozumieme, dostaneme sa za hranicu chápania. Z Božej milosti sa posunieme ešte ďalej. Budeme usilovne hľadať poznanie, pochopenie a súhlas najvyššieho Boha. Človek mentálne dospeje k tomu, čo veda nazýva asturium tremendum, tajomstvo vesmíru. Vesmír nepoznáte, kým nepoznáte Boha. Práve v poznaní Boha spoznávame vesmír, v ktorom žijeme. Objaví miesto, kde veci cíti. Viete, celé ľudstvo cíti najvyššieho. Ich problémom je jeho poznanie. Precestoval som mnoho miest na zemi, čo bola pre mňa veľmi šťastná situácia. Vo vyše 100 krajinách som hovoril s ľuďmi všetkých rás a kmeňov a všetci cítia, že on existuje. Ale poznanie, ako sa k nemu dostať, je ich problém. Človek nedosiahne božstvo cez ľudskú myseľ. Mnohé z týchto vecí by som vám odporúčil si zakrúžkovať. Človek by rád spoznal božstvo myslou, ale to by bol humanizmus. Človek vo svojej mysli, časti jeho padlej prirodzenosti, stratil Božiu realitu. Nemôžete sa vrátiť a nájsť Boha cez ľudskú myseľ. Kristus povedal učeníkom, že telo a krv nezjavujú božstvo. Telo a krv nezjavujú božstvo, ale Otec v nebi zjavuje, kto je Boh. Čítate v Matúšovom evanjeliu 16. kapitole 17. verši. Ježiš odpovedal: blahoslavený si Šimon, syn Jonášov, nezjavilo ti to telo a krv, ale môj Otec. Práve povedal: ty si Kristus, syn živého Boha. A Ježiš hneď povedal: toto ste nepochopili prirodzenou cestou. Nikto vás to nenaučil. Je to božské zjavenie. Možno by sme mali všetko, čo sme doteraz povedali, označiť slovom zjavenie. Musíme dôjsť k bodu, kde veríme, že Boh sa zjaví a prejaví a že najvyššieho spoznáme cez duchovné zjavenie. V prvom liste Korinťanom 3.19 sa píše: múdrosť sveta je u Boha bláznovstvom. Preto človek nemôže nájsť Boha len svojím rozumom. Pre Boha je to bláznovstvo. A je napísané: chytá múdrych v ich vlastnej prefíkanosti. Človek svojimi prirodzenými schopnosťami nedokáže preniknúť do inej dimenzie a objaviť najvyššieho. Verš 20 tej istej kapitoly hovorí: Pán pozná myšlienky múdrych, že sú márne. Na strane 6 hore sa píše, že hebrejské slovo pre Boha v starom zákone nemalo samohlásky. Tak Božie meno Ja som, ktoré povedal Mojžišovi,
bude hláskovať JHVH. Toto sa nazýva tetragram, čo znamená 4 písmena. Sú to písané písmena. Teraz Židia brali prikázanie, a toto je veľmi dôležité, nepoužívať meno Pána nadarmo veľmi vážne a vyhýbali sa jeho vysloveniu úplne. Báli sa vysloviť jeho meno. Namiesto toho vzali samohlásky z hebrejského slova Adonaj a spojili ich so spoluhláskami JHVH. Výsledkom bolo slovo Jehova, alebo po slovensky Jehova. Takto vzniklo slovo Jehova a židovský ľud sa bál, že by zhrešil a možno bol odsúdený do pekla, keby len vyslovil Božie meno. Je ľahké, aby Pán povedal niečo v Biblii a my to prehnane interpretovali, čo je takmer také zlé, ako neveriť vôbec. Boh chce, aby sme verili presne tomu, čo hovorí a držali sa toho bez pridávania vlastných významov. Tu nastáva problém. Len veľkňaz smel vysloviť pôvodný pravopis Božieho mena. Ostatným to nebolo dovolené. A keď to veľkňaz urobil, ostatní kňazi mali spievať žalm, aby prehlušili jeho hlas, aby výslovnosť počul len Boh, žiadny človek, a verili, že ju nepočuje ani zlý duch. Rabínsky učiteľ mohol vysloviť meno študentom raz či dvakrát za 7 rokov, aby sa pravá výslovnosť nezabudla. Takže každých 7 rokov mohol pred študentmi vysloviť meno, aby nezabudli, ako sa vyslovuje. Vidíte, toto je už príliš. Žijeme v takej liberálnej krajine, kde je bázeň pred Bohom takmer žiadna. A preto je pre nás veľmi ťažké pochopiť, ako primitívni ľudia pred tisíckami rokov vnímali Božie meno. Niekedy Žid, keď hovoril o Bohu, jednoducho povedal meno. A to bolo všetko, čo povedali. Vedeli len, že existuje meno a za ním je Boh. Ale neodvážili by sa povedať, čo to meno bolo. Povedali by len meno. Pri čítaní textu, kde sa meno vyskytlo viackrát, použili slovo prítomnosť. Hovorili o prítomnosti namiesto použitia jeho mena. Niekedy hovorili o sláve, keď spomínali Boha, aby sa vyhli vysloveniu jeho mena. Hovorili o sláve Šekina, ktorá bola spojená s Božím menom. Často používali Adonaj, čo znamená Pán, a iné tituly opisujúce jeho charakter. Takže ste tam v strede 6. strany uviedli niektoré výrazy, ktoré používali, aby sa vyhli jeho skutočnému menu. Hovorili najvyšší, čo je názov našich štúdií. Používali výrazy ako výška alebo vysoký. Nazývali ho nebom. Stotožňovali ho s tým miestom. Označovali ho ako všemohúceho. Uvidíte, že sme to tiež použili ako jedno z mien. Táto skupina štúdií, ktorá vidí všemohúceho, by ho nazvala Pánom nebies. Nazývali ho večným alebo večný a označovali ho ako moc. Takže sa veľmi približovali, samozrejme. Ale nepoužívali slovo, ktorým sa sám označil. Titul Ten, kto odpovedá na modlitby, bol vždy veľmi významný. Keď hovorili o Bohu, namiesto mena použili ten, čo odpovedá na modlitby. To by bolo to, o čom hovorili. Táto prax by sa dala nazvať hovorením okolo. Vy a ja by sme to nazvali cirkumlokúcia. Keď máte cirkumlokúciu, zistíte, že to znamená presne to, čo to vyzerá. Ako to tam vyzerá? Cirka pochádza z latinčiny a znamená okolo. A lokúcio znamená hovoriť. Takže máte hovorenie v kruhoch. A zámerne sa vyhýbali priamému pomenovaniu Boha.
Som si istý, že naša generácia nikdy nepochopí úctu k Bohu tak, ako ju mali tí ľudia. Žijeme príliš ľahkovážne, používame Božie meno, často preklíname ním, chápete? Tí ľudia sa báli Božieho mena, lebo mali k nemu bližší vzťah než my. Keby sme zažili skutočnú Božiu prítomnosť, ani vy by ste nevyslovili jeho meno. Naučili by ste sa ho uctievať. Rabínsky zákon vraví, že kto nepouží opis, teda povie GHVH, nebude mať miesto v posmrtnom živote. Keby ste vyslovili jeho meno, nemali by ste miesto v nebi. Podľa rabínskeho zákona je rúhačom ten, kto jasne vysloví Božie meno. To je rúhač. Vidíte, to bolo v súlade s ich tradíciami. To nepovedal Boh, ale bolo to podľa ich tradície a strachu z najvyššieho Boha. To sa líši od nášho chápania rúhania, kde ide o formu vulgarizmov. Pre Židov je už samotné vyslovenie mena rúhaním, hodným trestu smrti. Ak by vás niekto počul vysloviť Božie meno, mohli by vás ukameňovať. V týchto lekciách by sme mali preniknúť k pravde o existencii Najvyššieho. Chcem, aby ste sa so mnou modlili, aby sa to stalo a podarilo a aby sme mali väčšie poznanie ako kedykoľvek predtým o tom, kto Boh je a väčšiu úctu k nemu. Ak sa nám to podarí, tieto lekcie budú úspešné. Tieto pravdy sú nielen zrejmé, ale aj nevyhnutné pre našu dobu. Je čas vedieť menej o umývačkách riadu a viac o Bohu. Hoci sú veľmi praktické. Menej o technike a zázrakoch vedy a viac o Bohu, ktorý stvoril svet. Naša generácia sa snaží poznať a chápať Najvyššieho. To by mohlo byť to najväčšie, čo sme kedy v živote urobili. Mohol by to byť vrchol nášho celého bytia. Preto sa modlíme, aby v našom vnútri niečo povstalo, aby sa nám Boh zjavil a aby sme sa k nemu úžasným spôsobom natiahli pre veľkú pravdu, poznanie a porozumenie. Viete, aké by to podľa vás malo následky? Väčšie poznanie Boha v nás vytvára vieru. Vaša viera v srdci súvisí s vašim poznaním Boha. Často hovoríme, nežiadajte o vieru, proste o poznanie Boha. Pretože v poznaní Boha máte vieru. Keď Boh povie, urob niečo a ty sa bojíš, je to preto, že ho nepoznáš. Abraham mohol konať, ako konal, vďaka svojmu poznaniu Boha. Vy to nazývate vierou. Ja by som to nazval poznaním Boha. Čím väčšie poznanie Boha máme, tým väčšie budú naše duchovné oči a láska v srdci. Keď poznáme Boha správne, nebude ľahké zhrešiť. Pre mnohých Američanov je cudzoložstvo, klamstvo a iné hriechy ľahkou vecou. Ale s pravým poznaním Boha už nebudú také jednoduché. Uvedomíme si, že Boh od nás žiada žiť podľa nášho poznania očivom. V džungli je ich poznanie Boha také, že horu, skalu, rieku či modlu považujú za Boha. A tak sú zahalení do zmätku. My sa z tohto zmätku vymaníme a budeme hľadať toho, kto sa rád zjavuje. Verím, že si nájdete čas na štúdium tohto. Boh to ocení a povie, som rád, že prestali žiť povrchne.
Prestali so svojimi prácami a inými činnosťami, sadli si a povedali, chcem poznať Boha. Verím, že sme na ceste, ktorú Boh pre nás chce, robíme, čo Boh chce, aby sme robili a ukazujeme Bohu, že máme záujem ho spoznať. A tak našim prvým krokom k poznaniu Boha bude ukázať mu, že to myslíme vážne a že si nájdeme čas otvoriť naše srdcia a pozvať zjavenie dnu. Sme pripravení poznať ho krajším, veľkolepejším a horlivejším spôsobom, kde naše životy zaplania novou láskou a radosťou v našich srdciach. Na vrchu strany 7 sa píše, že dôvera musí mať nejaký základ. Manželke dôverujete, lebo s ňou žijete roky a má svoj životný štýl, takže jej dôverujete zo spolužitia. Svojim deťom dôverujete, pretože sa narodili vo vašom dome a vychovali ste ich určitým spôsobom, naučili ste ich isté veci a vy by zomrela vašou dôverou v tie deti, ktoré vidíte. Teraz vieme, že musí byť základ. Môžete ho nazvať dôverou, pravdou či vierou, ale musí existovať. Každá významná budova musí mať základy. Bez nich spadne. Vaša viera je rovnaká, kým nemáte úprimný základ toho, čomu veríte. Inak ste slabý kresťan. A brat môj, je tu veľa slabých veriacich. Chceme sa povzniesť na to. Ľudia chcú zosmiešňovať Boha, alebo sa mu vysmievať, budeme pripravení. Kedysi som to robil a odporučil by som to každému z vás konvertitov. Vždy majte 2-3 prázdne listy na konci Biblie. Je ich tam niekoľko. Písal som si argumenty a verše, takže ak ma niekto napadol, otvoril som ju a dal mu to. Mal som nabitú zbraň. A ak sa ľudia opýtajú, prečo veríš v Boha, dúfam, že im dáme písma ako základ viery a že budeš vedieť, na čom stojíš. To je pre mňa veľmi dôležité. Je kľúčové, aby si vedel, prečo veríš tomu, čomu veríš. A mal odpovede. Pre mňa je významné poznať pravdu, lebo práve pravda nás oslobodzuje. Je to pravda, ktorá nás oslobodzuje. Veda chápe, že musí existovať absolútno, inak by sa vesmír rozpadol. Slnko musí výjsť presne na čas. Mesiac sa musí pohybovať presne po svojej dráhe. Niekde musí byť absolútno. Verím, že absolútno je v najvyššom Bohu, že je to začiatok a koniec absolútna. Keď ho spoznáme absolútno, nebudeme sa ho báť a budeme kráčať v jeho pravde s veľkou silou a pomazaním. Veríme, že je to najvyšší Boh, ako je predpovedané v židovsko-kresťanskom učení o všemohúcom Bohu. To bude základ, na ktorom spočíva táto pravda a sme ochotní na tom postaviť celý svoj život a dôverovať tomu až do konca. Cítim potrebu vyjadriť svoje presvedčenie a toto je ono. Že budem dôverovať Bohu a zažívať ho, že ma Boh nabádal vysvetliť teistickú pravdu. Pracoval som rok a pol, hoci študujem Boha 50 rokov, len aby som zostavil to, čo držíte v ruke. Len Boh vie o stovkách hodín, ktoré sme vložili do učebného plánu, čo držíte v ruke. Nedali by sme svoj život za nič iné v takej veľkej miere, ale cítili sme, že musím ho poznať, že ho musím poznať, a tak som si začal robiť poznámky o tom, že ho musím poznať. Nechcel som poskytnúť apologetickú formu svojej viery v Boha. Túžim po jednoduchom vyjadrení viery, ktorému môže každý rozumieť. Je čas,
aby to chápali deti rovnako ako rodičia. Nejde o zložité formulácie napísané komplikovaným jazykom. Chceme poznať Boha. Snažíme sa poznať Boha jednoducho a veríme, že Boh chce poznať nás.